No, tak dobrý deň ľudia, dnes ideme na jazdu. Je tak? Andrej. Áno, áno. Nech sa počuje trošku. Ja musím sa dať. Ty, koksa. Biči. Ešte jaká krásna cesta. Nech máme šťastie, aby sme nestretli žiadnych policajtov. Skončíme na news jak ze 60, ne? Som ti preslavil, ale to ti môžem. Tak ty máš dobré šťastie na policajtov. Keď chcete za 5 € vám preslavím vaše auto na policajnú titulku. Skončíte na stránke Polícia Slovenská republika, Bratislavský kraj, jak moja 60. Nevadí. Ak stočíš dosť rýchlo, tak možno aj ja stočím dosť rýchlo. Kokso. Po servise, po starom dedovi. STKčka, EKčka. Všetko. Nikto s tým jazdil po diaľnici. No. Diaľnica. Na kilometr najazdené na diaľnicu. Ty kokso. Neviem, či ste videli, aj Andrej sme robili meet. Ale tu si tam vieš pozrieť. To komu pískal? Do dvora. Ty kokso. Ja, že už to toľko známy, že ma aj hasiči vedia. Nevadí. No čo, Andrej, čo hovoríš, aký bol meet? Meet prebehol úspešne až na pár detailov. Chceme sa ospravedlniť za nepríjemnosti spôsobené políciou Slovenskej republiky a je na pláne aj ďalší meet. No, musíš si brzdy porobiť. Ty, kakso. No tak toto počujú, hádam aj do mesta už. Neviem, či ste počuli, teraz bol aj taký menší plameň. Dobre, no. Musíme sa trošku ukľudniť. Lebo... Nedojdeme domov s touto spotrebou. No, zatiaľ je spotreba 19 litrov, tak... No dobre, ide dole, našťastie. Ale dobre, veľká spotreba je, pretože som ho resetoval teraz ten board computer, takže... No ale vedne... Thank you. Jaká krásna cesta, ešte keby deň dnes bol taký krajší, tak by bolo všetko lepšie, ale čo už. Musí byť jak je. No, táto X5 je krásna. Také potrebujem. Nenastrašili sme deda. Ak pozeráte dedo toto video, ja sa prepačujem. Dáme smerovku, lebo my sme kultúrni občania Slovenskej republiky.
My nerobíme žiadne pičoviny. Nikdy som nepretekal. Nikdy som nič nerobil. A teraz ty... No len aby nebolo, že som pukol niekde. No vieš čo, ak niečo, tak zbadám zajtra. Piči, kurva. To mi srdce zastalo do piče. No ale som myslel, že opravili to, keď veď dali ďalej, ne? No tak čo tam kokoti dali to preč? Tomášov, no čo vám poviem ľudia. Tu takí múdri ľudia žijú, viete. Piči. No tak to sa potom aj na videu asi dobre počulo. Som prepotený celý do piče. Čo už. No ak budem vidieť, ak stretnem nejakých policajtov, tak im musím povedať, že nech dajú naspäť tú kokotinu. Ty, ako sa ten bežatka. Ne, to Renault do piče. Dobre, zatiaľ sa ešte dobre cíti. Ale to som jebol do piče. Však ako chlap, ne? No, ako chlap. No vidíš, ak niečo, tak mám aj video záznam, že som jebol tu Tomášove. Aha, malé testičko. Nedám do jednotky. Musím merkovať toto auto. Ratatatatata. Ja keď zapijem mlieko kokos. Ale ne, teraz ideme chill. Jokes on you. Dobré, akože zatiaľ som dobrý, že kombinovaná spotreba 15 litrov, no tak si myslím, že to je fajn. Fajnovečka. No poďme, Opelka. Chill ride. Nie sú to cajti. Ty kokos, ale cesty sú také dobré tu. Výnimočné. Ty! Tak toto je fakt. Úžasné slovenské cesty. Všetci ich máme radi.
Sa mi zdá, že nejaká žena jazdí. M-garáž. Čo, oni majú nejaké MK? To je jemko. AMG. To máte blízko, nevidíš? S-Line. No akože dúfam, že sa aspoň na videu počujú tieto Pops and Banks. Lebo akože zábavné to je. Akože dobre, to je krajšie jak tam u nás. Pretekár. Fobia ide. Dobre tomu drbe. Hodne rýchlejšie jak my. Tie sú myslím. To je nejaký stage tam na 100%. Lambo! Porsche Cayenne do piče. No sem si parkujem na železničnej. Si videl? Taká istá M140 jak moja. Nepozeral som. Presne tá istá. Iba že mal krajšie kolesa jak ja. Na železničnej parkujem. Ale Jaj. tak chod do rovno. No ideme zatiaľ to piče. To zabačíš potom do vás. Hej, to viem. Vidíš to mafiánsko auto, no pred nami DS, za to dymové sklá. To je mafia. No, DS. Dymové sklá. Svietielno nesvietí. Nič, nebudeme sa do komfortu. A my sa vidíme na budúce.